A dneska je krásny deň. Dal som si sťahovať fonko, ale akože no neviem, pretože hento. Ja idem asi pozrieť na internete niekam, kam by sme mohli zájsť s mojim susedom. Že vraj tu je v Brookhavene nová chata, tak tam sa idem pozrieť. Idem zavolať teda suseda, že či pôjdeme na tú chatu. Ja ju zatiaľ objednám. Tak, krása. Ale nemám toto. To ja mu idem rýchlo tam vtrhnúť do domu. Haló. Haló. Kto tu kúpe blázon? Ja. To si ty, čau. Čau. Čo chceš? Že ja som našiel na internete novú chatu, pozri. Že či by sme tam nenašli. No, chata je pekná, mohli by sme tam ísť. No, len ja nemám auto, lebo som ho nabúral, tak či by si ma nezobral? No, tu mám auto. Môžeš sa riadiť, ja neviem. Dobre. No, dobre, tak poď. Mám ja šoferovať? No, ja neviem, kde to je. Dobre. Tak, idem. No. No, dobre, tak dívaj, tuto to Koľko bude. snehu? No, dosť, že? Do semka to parknem. Neviem, asi semka to dám. Tuto to pichnem. Takto k semka. Dobre, poď. Akože jediné veci, čo mám, môjho dietka škatulku, čo som našiel na povale. A mobil, noťaz a toto, akože, hej. Takže to je... Ja mám mobil a peniaze. Tak dúfam, že tam bude nejaký komp, pretože neviem, na čom chceš hrať. A nemáš v kufri komp? Kufri? Kufri. Mám tam tiež krabičku od detka. Počkaj. Našiel som nejaký komp. No, si kokos, to máš reálny. A mám len takýto. Možno tam tiež nájdem u detka komp. A môj detko... Môj detko nás tieto zázemky. Dobre, však pôjdeme pozrieť, hen tam hore by mala byť niekde tá chata. Tak pôjdeme sa pozrieť. Uha, tu už nemusíš ani šľapať, tu už sa len vyvezeš. A idem. Aha, tá chata. No, sane. Čakaj, poď, ideme. Ty kokos. Je to poriadnisko. Čomu ver? Ja chcem ísť z toho dole, mne to nejde. Aha, dobre. Čo také? Tu je veľká guľa možná, ktoré sa... Môžem sa kumie nasadať. Idem. Uj, ty kokos. Poriadne bangry ideme. A čo som sa naučil? Ty kokos, paráda. Ty kokos, ja som dal backflip. Beko. Dobre, poď, tak ideme pozrieť teda ešte hore, hej. Ty kokos, to je makačka, ja idem potom eskalátore asi. Ty si nejaký naspídovaný. Tu vlastne ho vybúvaj. Povoz. Ja sa schovám za strom. Ja si to tu asi odfotím, čakaj. A dám to na Instač. Tak.
Krása. Teda ja. Takto. Ale ja neviem, či to je táto chata, alebo hentá chata, čo tam je henta dole. Neviem, tak poď sa pozrieť na hentu. Tak poď sa pozrieť na hentu, čo je dole. Ja tam idem týmto. Neviem. Tuto asi nie, lebo tu není absolútne nič. To by sme sa museli vybaviť zo detkovej škatulky. Podľa mňa tu je táto chata skôr. Pretože henta malá chatrič tak nevyzerala. No, to je táto 100%. No až auto tu máme. Tak, to je vnútri. No, strašne to tu je. A čo dole? Ukáž? Dole sa môžu kontrolovať. Ty kokos. Tak pôjdeme teda ešte hore. Tu je sneh, ale pod tým je hento. Nakorčulovanie. Tak. Poď sa pozrieť, čo je hore. Hore je akoby. To spálne, ale keď sa dajú na hore. To sa môžem všade dole. Ukáž, sú tu z dvere. Aha, to je čo spálne. Ukáž, posledné patro. No tak tu bývam ja. Tu je môj. Ty kokos, ty sa vás. Tak ja som o patro nižšie, hej. No to je podľa mňa štvorhviezdičkový hotel. Podľa mňa 5. Tak ja si... Uľala, ja si tu spravím Wi-Fi-nu, pretože ja mám detkovú škatulku. A ja? Tak. Tu dám od detka. Dám si tu server. Pasnem ho sem. No, krása. Ešte si tu pasiem asi telku. Takto semka si ju pasiem. Dobre. Ja tu mám tiež počítač. Detko ma nesklamal. Ani ho musím dať preč trošku. Taktok. No dobre, tak ja si asi zapálim chvíľu. A potom uvidíme. Fonko, idem. Poď. Zabijem ho. Mám málo HP. Poď. Dávaj, musím ho dať. Ja idem hore asi za hentým pacalom, pretože ma to nebaví. Detko má koľko počítač, čo ešte v tej krabici? Ty kokos, to čo má za servery? Môžem ti kránuť Wi-Fi-nu? A môžeš, môj detko tu má toľko počítačov, že až nejaké lietajú. To sú servery, ale nevadí. Ale detko tomu vrával počítače, vrával si to počítače. To je blbec. Zapalím ti tu ohník, he? Ale vážne, krásna teoločka tu je. Ja si idem dať čo napísať zatiaľ. Ešte tu mám. No tak mám apokalypsa. Daj toto survival. To je dobré. No, na to sa dívam najradšej. Ja. A medzi tým, čo sa my kúkame, vydajte like a odber, lebo ma to podporí a budem natáčať viac takýchto dielov. A toto ma veľmi baví a hlavne keď vás to baví, tak mňa to baví ešte viac. Dobre. A poď sa pozrieť, čo má môj detko v škatulke. No, ukáž, čo detko má.
No tu má ako všeličo, ale moc ho sa mi tu neobchá, no. Jeden počítač. Ako on toho tam má viac, ale mne sa tu moc neobchá, no. Máš počítač číslo 1, počítač číslo 2. Aha, toľko. Ideme si zahrať toľko? No, môžeme. Tak ty si zober noc, tak ty choď hore, hej. Želni sa na mňa. A ukáž, čo to mám vlastne za počítač. Musím sa tam nejak skrčiť, ale ja neviem, jak sa skrčiť. Ježibar. Daj. To som poutiekal, čau. No čau, tak ideme. Mám nový emo. Kúkaj. Kúkaš. Super. Poď, zarobi, Judy. OK. Máme ich tam. Daj ready. Dobre, dal som. Kde padneme? Neviem, semka poď. Do stredu mapy. OK. Ale tam je to megacity, tam by mohli byť dobré to megacity. No. Bacha, capek, kilni ho. Dobre, ja poviem. To bolo čestné. No. Ty máš zlatú pampu, som našiel zlatú pampu, tak si zober. Hej, díkes. Tak mňa toto už ako nebaví, aby som išiel von. OK, neviem von. A vypnem to počítač, to bude zase na 5 hodín, tak už je to von. Ideme sa vonku guľovať. Dobre. Pôjdeme vonku sa guľovať. Ježišmaria, ja som tu stratil. Bola som videl tam hore, tak tam som videl. Tak pôjdeme hore. Ja to nejdu pohľadať bude. Ja sa idem odviezť na vláčiku. Hank, ty budeš šofér, hej? OK. Jeee. Ideme. A mne sa zdá, že ideme stále dookola. Ja myslím, že pôjdeme na výlet. Ale mne sa zdá, že ideme dookola, nie na výlet. Tak poďme vystúpiť. Ja idem hľadať gule, či to nebudú práve. Počkaj, čo je tu? Christmas tree oby. Dostaneš to? Odkiaľ si to vraj bude? Tuto boli pri stromčeku. Dostaneš. Napapaj sa tým kuli. Žer to. Žer palubu. Idem na sebe na vlak a zloku ťa budem kropiť. Alex, poď ku mne, každý pozná, keď poviem, že poď ku mne, tak čo sa stane? Áno, končí. No, takže... Na toto video tak dostanete tieto tu peniaze. Dokým ich ty nerozhádíš. Rozhodne dajte like a odber, ale ak nechcete, tak nemusíte. Ale je to zdarma, takže bol by som moc rád, keby ste dali. Takže čau.